Budova, kde voľakedy sídlili detské jaslé, je súkromným majetkom. V takomto stave je už minimálne 8 rokov. Vlastníčkami boli dve sestry, ktoré sa údajne nevedeli dohodnúť na predaji. A tak dom aj s pozemkom chátra ďalej. A nie len, že špatí okolie, ale jeho havarijný technický stav je nebezpečný aj pre zvedavých odvážlivcov. Aké je riešenie tohto problému, zaujíma aj obyvateľov mesta. Chcela by som vedieť, či mesto konečne začne riešiť bývalú budovu jaslí na ulici Novomestského v Malej Hvorke. Nejak sa dohodnúť s majiteľmi a odkúpiť to, veď to je katastrofa tam a máme to na očiach každý deň, chodia tam feťáci a partie popíjať a robiť bordel. Tento nehnuteľný majetok, v prvom rade potrebujeme povedať, že je to majetok súkromníka, do ktorého mesto nemá právo nejakým spôsobom zasahovať. Ale čo právo má, je, že môže vykonávať štátny stavebný dohľad. A tak sa deje od roku 2011. Je potrebné povedať, že majiteľ komunikuje s mestom s tým, že aj všetky opatrenia, ktoré mu boli uložené, týkajúce sa zabezpečenia súkromného majetku, deratizácia a vyčistenia, boli aj splnené. Bohužiaľ, od roku 2011 sa tento stav pravidelne opakuje. Mesto chcelo budovu aj s pozemkom od majiteľa odkúpiť. Tento pokus však nebol úspešný. S vlastníkom budovy sa stretli aj kompetentní odborníci z oblasti bezpečnosti a sociálnej práce. Takže naozaj na tento problém už v tejto chvíli sa pozeráme komplexne. Problematické ale je to, že sa teda nepredala tá budova a majitelia už zrejme nemajú dostatok síl na to, aby sa o tento objekt postarali. Samospráva má v tomto prípade zviazané ruky. Jediné, čo môže, je opakovane dookola zabezpečovať štátny stavebný dohľad. Tým posledným v januári 2017 zistili, že majiteľom je už len jedna osoba, ktorej stavebný úrad vo februári 2017 poslal výzvu, aby do 90 dní zabezpečila zamedzenie vstupu na pozemok a do budovy a predložila návrh na riešenie zlého technického stavu objektu. Po uplynutí lehoty a ďalšej výzve majiteľ nejaké opatrenia síce urobil, ale fungovalo to iba chvíľu. Momentálne sa tam dostanete úplne bez problémov. Ďalší stavebný dohľad je naplánovaný na máj tohto roka.